Hello, it's me. ty, jak bola tá hudba? Pesničková? Neviem. Jak sa volala tá slečna? Adela. Aha, Adele. Hello. No, máme tu Venecia. Venecia a v podaní Ujaponku. A.K.A. Ujanemca. Toto mu trošku zrýchlime. Keďže jeho Venecia začínala hru bez toho, aby bol online, ak vidím. LOL, no tak... No, kde? Bola AFK! On mi normálne poslal replay, kde už minútu je AFK. A, ah, už hráme. Výborne. Dúfam, že si bola aspoň robiť kávu medzi tým. No hezky. Ha! Dobrý. LOL, to čo je? Jaké sekačky? Čo sú to za trhance? Trhance, kadejaké. Čo sekalo to je hre, ty kokos? Čo sa tam stalo? No nevadí. Každopádne, Venecia, Luigi Sansonetti na palube, vidíte podľa tej peknej, farebnej vlajočky hore. Modrej, s troma hviezdičkami. Pripomeniem, že na konci dokonca mi Ujo poslal ešte aj normálne screenshot z nastavenia kapitána, vrátane nastavenia modulov. Takže uvidíte všechno, co ste nevideli. No a pozerám, že táto hra bola o jednom dedečku, kámo, tak oni majú domáci tým má Vampira a domáci majú Chabara a obidva sú na C-čku, OK. Takže tu je to kompletne free. Za Veneciou Thunderer, Golden Leaf, Montana a tento je... Čo to je? To je Jambato? Asi áno. Oproti Kurfürst Hindenburg, Kremlin Vermont Conqueror, kámo, to sú iné. Toto sú hodne brutálne desné zostavy. Prvá rána nebola, to bola taká prezentačná, kámo, táto druhá. Tie sapy z Venecie, tie bolia, tie hodne bolia. Keď trafíš Venecia už keď došla vtedy do hry, tak Venecia má neskutočne super tie sapy, to ako to musím povedať, že jak som to tvrdil predtým, budem to tvrdiť stále, pretože zatiaľ sa ešte nič také akože neudialo, aby som tvrdil niečo iné. Venecia dizajnovo mi príde jedna z najkrajších ľudí vôbec v tej hre. Je úplne fantastická, podľa mňa keď sa to bere na... Doslova na také akože takéto ťuťuliňuňuli križničky, že kto je teda ako vyzerá tá loď, tak najkrajšie dedečko mi príde aj s kamuflážou k rožovoj. Ten mi dojde akože fakt taký úplne brutálny, univerzálny, úplne perfektný. A najlepšie dizajnovo zvládnutá loďka je fakt tá Venecia, je neskutočne krásna pre mňa osobne. Neuveriteľne sa mi tá loď páči, takže to je topka. A hlavne s tou loďou sa veľmi jednoducho a veľmi ľahko hrá, pretože Venecia má famózne kormidlo. Aj napriek tomu, že už je po nejakých tých nerfíkoch a podobne. Tak Venecka má fakt úžasné kormidlo. A teraz sme sa... Tento pohľad, čo vidíte, je reálne pohľad, ktorý... Toto je presne tak, ako sám pozeral a čo robil, takže... Není spotnutý, tak mohol sa otočiť. Venecia má famózne kormidlo, aj napriek tomu, že hovorím, dostal nerfík, to už opakujem druhýkrát. Má... Tie sapy majú neuveriteľnú silu. Ale fakt akože... silu obrovitanského charakteru, dedečka to doslova roztrhne na dve časti, pokiaľ sa trafíte v podstate do dedla úplne že plnou salvou, tak ste schopní tomu dedečku zobrať kľudne 18 000 na výstrel. Jako tie sapy sú úplne brutálne určené na tie ľahko pancirované ciele, to je proste, to je trhačka taká, čo v tejto hre fakt nemá akože konkurenciu. A na bitevkách budete musieť mieriť nadstavby, pretože sap není schopný v podstate preraziť tú tvrdú palubu. Ale pokiaľ dávate nadstavby, tak fakt tie hity ste aj videli doteraz, proste tam úplne na pohodu. A dokážete dávať takisto hity okolo 15 až 18 tisíc, ako náhle mierite na úplne fullovú loď. Toto bol síce hit za 6-7-8, ale povedzme, hej, nedopadlo tam úplne všetko. Pokiaľ by ste boli v roce v lepšom možno vzdialenosti, tak tá Venecka fakt vás odmení. To znamená Venecia, to, že ich chýbajú hečkové granáty, fakt vynahradzajú tými sapmi. A tých sapom má tak šialene veľa, že v podstate pozri sa. To sú proste salvičky, ktoré ako... Má to dlhší reload, pretože bude Nemec tam postavené spôsob, že má dostrel. Hneď do začiatku.
Takže má to proste trošku dlhšejší reload, ako je proste zdravé, ale keďže fakt, keby toto malo reload, ja neviem, možno približný, alebo povedzme 10 sekundový, to je polovičný z toho, čo to reálne má, tak to by bolo fakt šialené opäť, to by tá Venecia roztrhla úplne všetkých všade. A najlepší príklad Venecie bol, keď sa hrali klanová sezóna na desiatkách a teraz mám taký dojem, či to boli dve sezóny dozadu? Tri už, možno, už medzi tým toľko vody preteklo vo Wargamingu, že už aj tri to môžu byť. Tak vtedy práve skoro všetci hrali len Veneciu, lebo ten krížnik je proste... Tie torpeda sú také fakt, že propagačné. Pošleš to, má to dobrý dosah, ale sú veľmi pomalé. Ten damage tiež nie je nejaký ultra brutálny. Aj, dá sa to teraz zvýšiť pri tých nových skilloch, ale... Ale ako nič extra. Poznámka k tomu, jak teraz aktuálne strieľa na Kremla. Kremlin je jedna z tých bitevie, ktoré veľmi na Veneciu nezvyknú trpeť. Pokiaľ sú v podstate akože vyuhlovaní, tak ten mega veľký damage proste do nich nepadne. Pretože Kremlin má tú palubu, ktorá fakt akože tá 60-ka tam proste narobí svoje, že ani tie sapy tam nerobia až taký bordel, ako keby ste vystrelili tými sapmi do povedzme Montany alebo napríklad Yamata Kamo, to keď vám otočí japonská bitevka. No, už máme kill, výborne. Takže dostali sme zvýšili neskutočným spôsobom. Ako náhle vám otočí napríklad americká bitevka Broadside, tak to je proste úplný koniec, to či ak roztrhnete, je to brutálne. Japoncov trháte ešte viacej, to je proste úplne šialené. Krížniky, ktoré sa otočia Broadside, cítite, nedostávajú také bomby, ako keby ste do nich šupli APčkom, povedzme zo Stalingradu. Nech to porovnáme s nejakou desiatkou, ktorá má fakt akože brutálne dobre delá vo všeobecnosti, ale zasa výhoda tých krížnikov alebo strelaniu na krížniky je práve tá, že pokiaľ nestrelate vysokorážnymi alebo vysokokalibernými a extrémne rýchlymi granátmi, povedzme práve z toho Stalinu alebo Petropavlovska alebo z Moskvy do niekoho do Brocajdu APčkami, tak v podstate pri vyuhľovaných cieľoch niečo normálne trafiť, by ste fakt potrebovali v podstate trafiť to hečkom a žiadny križník nemá tak silné hečka. Takže v tomto prípade tie sapy práve robia ten obrovitánsky rozdiel medzi tým, že ten križník môže byť aj naúhľovaný a ako náhle mu to proste dopadne na palubu, tak to je x tisícová salva za každým jedným trafením. Samozrejme v tomto prípade čím viacej granátov trafíš, tak tým väčšie bukakemu urobíš na tej lodi. Toto je fakt akože Venecia, jedna z tých úplne že najjednoduchšie zahrateľných lodí v hre, pretože tie parametre sú úplne úžasné, do toho smoke, ktorý vás zasmokuje v plnej rýchlosti. A môžete strieľať, samozrejme ten postih za výstrel do smoke je tuším 10 km v tomto prípade, kvôli kalibru diela, ale pokiaľ je niečo viac ako 10, tak si úplne kľudne môžete dať ten smoučik. Takisto ten smoučik je absolútne obrovská výhoda v tom, ako náhle sa dostanete do veľmi zlej situácie. Hneď ak sa vám spotne, o ktorom neviete, svieti vás DDčko, idú po vás viacerí, tak ten smok je práve určený na to, že sa úplne luxusne sa v ňom otočíte a môžete odísť preč, nikto o vás nevie. Tak tá kombinácia toho je fakt výborná. Myslím si, že to nemá ani hydro, to, že Venecia nemá ani baráž, ani hydro, prípadne, že nemá viac tých torped, pretože na každej strane máte jeden torpedomet medzi 3 torpedami. Nie sú už úplne také, akože také tie mínusy, pretože fakt tá Venecia to vynahrádza práve veľmi dobrou manevrovateľnosťou a úplne dokonca tuším úplne najlepšou pocitovo minimálne. Neviem teda, či úplne presne aj tie parametre odpovedali tomu, že Venecia má najrychlejšie kormidlo. Neviem, či to niečo lepšie nebude mať práve minul teraz spolu. Len vzhľadom na možno dĺžku tej lode, že to je to možno pocitovo je také, že keď dáš full kormidlo, tak to tak je. Viem, že Venecia, pokiaľ bola postavená do plného kormidla, tak Venecia sa dokázala vyhýbať tým vole salvám z niekoľkých lodí naraz, to bolo neuveriteľné. To keď si bol proste na range 18 plus kilometrov, kámo, tak trafiť Veneciu, to bol proste zázrak doslova. Pretože dobrý hráč Venecie to doslova vedel, ak sa hovorí, ukajtiť a ukajtiť to luxusným spôsobom. Preto hovorím, dneska už tá Venecia dostala nerf na kormidlo presne kvôli tomu, že to bolo úplne akože doslova pre tie lode, ktoré sa dostávali do konfliktu s Veneciou, to bolo už úplne zúfalstvo, že nemali veľmi s ňou čo robiť. Teraz to vidíte sami. Koľko letelo už po ňom tých salv aj z toho Hindenburga a teraz sa pozri, že nepoužil ešte ani jeden heal. Odobrali mu možno 2000 HPček natankovaného pol milióna. Není to veľa, povedzme.
ale v inom križníku, keby si sedel, tak už by ťa niečo aspoň sem tam trafilo. No a tým pádom... No toto, počkaj, toto si pozrieme. Dobre to urobil, chabar pôjde dopredu, ale bude viac točiť. Tak by som dal viacej pod neho, inak ako dobrý odhad, že pôjde dopredu. Škoda. A inak odhad bol dobrý, len mierne dole. A... No. Ďaká kormidlu, o, málo ľudí trafilo, takže toľko výsledok. Iné križníky už by odratali minimálne 10 000 HP, to hovorí minimum. To je to výborné. Pozri sa na to. Chabar, tri proste granátiky. Venecka je v tomto proste fakt dobrá. Venecia je stále dobrá na x ďalších vecí, ktoré sa dajú v tej hre robiť. Je úplne vynikajúca na kajtenie, kámo, dá sa s ňou pušovať, presne vďaka tomu smoku, že keď si v prúseri, dá smoučík a ideš preč. My sme to síce dva smoky minuli, popravde. Takže je to také. Samozrejme s takým tým rýchlopálnym dedečkom, alebo chabar teda rýchlopálne dedečko v preklade. Že v podstate strieľa dosť často, tak tam veľa toho neurobiš, že by sa pohýbal úplne ako všetkému. Vidíš, on si teraz zvolil presne, hodím smog, idem preč. Máme heal. Toto sme táfili úplne pekne Hindenburg. Podľa toho skore mám, dajem, to bolo tak 12. Bolo to byť tak 12 tisíc? Je zase zasmočený, není ho vidno. To je proste fajn. No pušujeme do... Kokos, do koľka ti? Do 5 lodí? Po 5 lodí pušujeme aktuálne. Máme nastrelené skoro stovku. A, Midway. No, alebo Gekačko. Chabar sa nám priblížil. Letí to na GK. Tak to bola salvička. No, tam to bolo vidno. To bola nechuťárna, čo? A veľmi, veľmi často sa hovorí práve o tom, že Venecia práve roztrháva tie nadstavby na loďach. Toto bolo moc zozadu, chabar už má boost, tam je to vidno na tom práve dyme. A veľmi často sa práve hovorilo, že je to trošku broken mechanika s tými sapmi, pretože ono by to malo fungovať v princípe tak, že pokiaľ tá loď má HPčka v nadstavbách, to znamená kým má celkové fullová, tak tie saly, ktoré do nej padajú, sú samozrejme obrovitánske. Ako náhle vybucháte nadstavby, ostane tam už len tak, akože ten zbytok HPček, ktoré sa už potom berú z trupu a bla bla bla. Kvôli mechanike hry, tak už by ste tie bomby nemali dávať také obrovské. Realita je ale taká, že práve Venecia má tak nejak divne nastavené to, jak to má nastavené, že v podstate Venecia aj napriek tomu, že nejaká loď je dávno úplne rozbitá na šalát, aj napriek trafeniu dokáže narvať strašnú bombu. Chabar za skoro 8000 pekne. A stále dokáže doslova kradnúť z HPček z toho lodi neskutočným spôsobom. Takže stále toto nebolo nejako vysvetlené, že akým spôsobom to tá Venecia vlastne robí, keď fyzicky by to malo byť inak. Toto je trošku hodne mierené, toto je hodne vysoko ale namierené. Mám dojem hodne, hodne vysoko. Jako ten kurfu sa do toho ešte aj stočí, ne? No, 4000 tam aspoň bolo. A inak tie sapy. Ja si myslím, že si už to Veneciu miliónkrát poznáte, ale tie sapy sú vynikajúce na hantine lietadlových lodí, pretože pokiaľ lietadlovka není broce, tak väčšina hečiek sa rozbije práve o palubu, keďže to má najviac pancerovanú práve palubu, majú tie lietadlovky. A kam ale tie sapy, čo tam začnú robiť, tie sapy doslova tie lietadlovky trhajú. To je úplná pecka. No čo, Gekačko už bude dead? Nebyť toho Thunderera, tak máme tretí kill. Škoda. Škoda. Fakt to tam letelo. Máme lietadlovčičku. Máme sapičky. Free farma na lietadlovke. Veľmi pekné. Bum. To bolo 15 bez jednej veže. Tak, 17, hovorím. To sú tie salvy ideálne, keď sa trafíš. To je hindias. Dostal máme až 21,5 km. No čo, trafíme to hindiasa? Kámo, to ma zaujíma. Ne, hindiasa sme netrafili, škoda. Hindiasa sme netrafili, ale lietadlovka ide po nás.
Normálne prehrávame. NMAC majú dva kepy, majú úlod navyše. No. Do toho lietadlovka. Toto je tá strana, že Venecia tým, že nemá hačka, tak aj napriek tomu, že by povedzme trafil torpedo a spôsobil na tej lodi flooding, tak už to nemá ako zapáliť, jedine sekundárkou. Ďalšia lietadielka. A, sekundárky už tam idú. On je teraz hodený v podstate v móde v takom, že nevidí. Toto je dosť ako... Dobre. Neviem prečo ho torpil spredu, ale... Budiš. Sekundárky tam niečo robia. A pozor, kámo, Venecia nemá také Ačka. Pokiaľ není fakt postavená na hodne veľa posilené aury, tak ako... To nemá až také Ačka, by to robilo úplný bordel, ale... Vzhľadom na to, v akej vzdialenosti od tej lode by to mohlo fungovať. A Vermont. Torpidko bez flooningu. No čo, Midway. Inak už máme 170, to už ani akože skoro už ani nejak nekomentujem. To bolo viac na palubu, to muselo ísť viac dole. Nejako tá paluba je fakt, tú palubu nedokáže prejazdiť ani Yamato, takže by som ako... Jednoznačne nižšie by som mieril, určite. Demon zabil náš Midway domáci, kámo, 3 versus 4. Takže napriek vyrovnanému stavu pred chvíľou zase sa to zmenilo. Ide dopredu ten Midway, vidíš to? Dopredu. No, tak toto. Pozri sa na to kormidlo. Nie, normálne vytočí torpeda, kámo. To je Brutus. Do toho 25 lietadiel. 180k. Toto je smola, že použil na začiatku moc veľa smokov. Keby nepoužil tak veľa tých smokov práve na to, že len tak v podstate prechádzal a pošetril by si ich priam na koniec tej hry, tak to mohlo byť samozrejme oveľa, oveľa lepšie v tejto chvíli. No, sapy do americkej bitevky. Zadné, pozri sa, jep. Máme protilietadlovú obranu, lebo nám hodil ešte stíhače 101 letkov zlatý. Takže expert na protilietadlovú obranu, tak len za to už budú XP, výborne. To je dobrý námer na tú palubu. Vermonta sa bude dobre pižlať. Bum, zadné dielo 6800. Predná diela 4200. Tak to máme za nádherných 11 000. No ti hovorím, americká bitevka, táto radosť papá aj za dvoch doslova. A obzvlášť Vermont, ktorý bohužiaľ ten reload má úplne ultra tragicky zlý. Demon dobuchaný, Vermont začína akože túto papať. No, ďalších 10 500, proste to do toho Vermonta padá. A to Vermo musí už byť po hiloch, to znamená tam už je úplne evidentné, že tam by... Toto je práve ten spôsob, čo hovorím, že... Vy by ste mali dávať práve damage von z tých nadstavieb, ktoré sú potom úplne nagrobené a odratované iné HPčka potom z tej lode. Nechcem vás s tým zaťažovať. Ale práve to je tá strana, že už by ste nemali dávať fyzicky... Pri takto rozbité lodi už by ste nemali vedieť dávať salvy za 10 000 do nej. Tými sapmi, keď to mierite na tie nadstavby. Aj napriek tomu to stále proste funguje. Čož samozrejme je super. Dobre, rýchlo daný heal, fajn, rýchlo ešte otočka, aby nás netrafila tá posledná salva. Dobre, tak. To je super. A konec. Ooooo, Maňo, to oni takto to dopadlo, kámo. Aha, ono to skončilo reálne na čas. No tak toto je Brutus. Tak to je, to som si, ja som si hovoril, že kde teda nastala chyba vo výpočte, ale... Kámo, no keby toto nebolo skončilo v tejto chvíli načas, tak 100% máme Krakena, lebo tam bol Demoin, ktorý by nám rovno vyšiel. A bol tam dobuchaný chabar, ono by sa to vyhralo tak či tak, ale mohlo tam byť Krakenák. No lol, no pekne. No každopádne. 200 litrov, 4 kg. Úplne perfektne potrefané veci, čo je podstata vďaka lietadielkám 3200 base expo. Chcel som povedať, že Vermonta uvidíte určite hore, pretože je to Alea.
ale aj teraz zase ten nový klan, takže ty to 100% vidíš, koľko má expo po prehre. To isté aj Demon, to isté Chabar. To isté Midway. A to pozor, a to Midway v podstate je horšie hodnotená na lietadlovka XP ako všetky ostatné lode v hre. Takže títo museli fakt zahrať brutálne, dokonca aj nemáci kámo, fúha, tam hodne veľa nemáku má nad 1000 expo po prehre. Tak o to viac si tento replay môžete vážiť s tou Veneciou, že tam je 3200 a práve Ponka alebo alias Ujo Nemec, proste to tam fakt akože zahralo veľmi, veľce, veľce pekne. A podľa vlastne expo jeho týmu, tak to tam úplne pekne poťahal to, čo mal poťahať. To je damage, ktoré sme rozdali, je tam milión zarobeného, to bola asi s bonusmi so všetkým. No a samozrejme slúbený postavený Sansonity, ako ho má spraveného. Otačenie veží, dlhšie trvanie doplnkov, adrenalín, veď to je superintendant, spot a do toho má nerovný boj, aby mohol kajtiť. A do toho má vlastne toho strelca, to znamená ako náhle si vlastnom dosahu, tak sa ti zrýchluje reload. OK. A moduly máme takto, hej. Presnejšie a rovno do strelu. Áno, ja to mám presnejšie a ja to mám ale reload. Do strelu robím vďaka Sansonetimu, týmu, keď dáš kill. Ale je pravda, keď nedáš kill, tak trpíš na ten do strelu. Každopádne musím povedať, že golden. To ste videli brčkilov. Musím teda povedať, že 3200 base expo, veľce pekný výsledok. To kajti na začiatku a nechytanie damage bolo dobre zahrané. Ku koncu by som to možno trošku lepšie, akože dával si bacha na to, kde strelám, čo strelám, a tá lietadlovka mohla ísť dole oveľa rýchlejšie, keby si dával pozor, to znamená, že tam by to mohlo, keby si pošetril smoky na konci, alebo nemínal minimálne, tie prvé dva boli také dosť zbytočné, tak by si de facto akože na konci mal väčšiu šancu voči práve tomu Vermontovi, čož teda keby sa bol fakt trafil, kde bolo aj vidno, že ten Vermont to vážne vedel hrať, tak to by ťa mohlo fakt stať život aj hru. Tým pádom, vďaka teda bodom ste vyhrali na konci. Je pravda, že keby bolo ešte chvíľka času, tak by si fakt došiel aj k tomu Demonovi, bol by tam Kraken. A ten Chabar by takisto voči tvojim HPčkám asi nemal veľmi šancu. Takže mohlo by tam byť fakt 5 kg, možno aj 6. Každopádne 3200 bez expo. Úplne pekne zahraná Venecia. Ja si myslím, že tu není čo. Chcela by som mu niečo povedal, že ako hrá, takže na konci dostal komentár. Ja ďakujem moc pekne za poslanie videa. A dúfam, že ste si užili Veneciu, pretože aj napriek tomu, že povedzme výsledok neobsahuje 350 tisíc, ale len tam 9 kg, tak v tomto prípade vzhľadom na Base XP a vzhľadom na to, že ho poťahal takto peknú hru proti takým superom, ktorí neboli úplne že platení herci, podľa toho skore si to fakt zaslúži. Takže díky moc všetkým za pozeranie a počujeme sa na streame. Pa, pa.